rozkopali. A trauma bola tak silná, že sa ako 45-ročný počas terapie musel vrátiť až do detstva, aby sa odblokoval. Energia Chi zasahuje neustále naše nervové zakončenia. Cez meridiány prúdi do našich 5 hlavných orgánov. Nastáva proces hĺbkového čistenia v rôznych vrstvách a na rôznych úrovniach. A vďaka uvoľnenej nervovej sústave sa začíname správať ako jeden z 5 zvieracích archetypov. Tiger, pľúca. Toto je pohyb tigra a ten súvisí so zdravením pľúc. Shifu pridáva pacientovi liečivú energiu do pľúc. Jeho pohyby sa zrýchľujú, pracujú aj prsty na rukách a na nohách. Na psychickej úrovni pociťuje človek menej smútku. Zúrivý tiger je neustále pod kontrolou Shifu Delona. Pre pacienta je to silný zážitok. Medveď, ľadviny. Liečivú energiu Chi práve teraz pridáva pacientovi do oblasti ľadvín, aby sa obnovila ich zdravá činnosť. Energia prúdi telom a to reaguje úplným uvoľnením. Uvoľnený pacient sa začne správať ako veľký, ťarbavý medveď. Typické sú pohyby z boka na bok. Jeleň, pečeň. Cez meridián ľadvinus prúdi do tela dostatok energie. Tá pomáha očistiť pečeň a vrátiť jej pôvodnú úlohu továrne likvidujúcej toxický odpad. Rýchly pohyb nôh rozprúdi energiu po celom tele a tak sa kyslík dostáva do každej bunky. Vták, srdce, toto je silná reakcia na uvoľnenie energie v tele. Pohyb pacienta pripomína let vtáka. Ľudia s chorým srdcom alebo cievami majú tendenciu imitovať let vtáka, čím si vytvoria dobré podmienky pre prekysličenie organizmu. Pohyb napodobňujúci let vtáka ich dostáva do stavu šťastia a pohody. Opica, slezina. Toto je opica. Liečivá energia v tomto prípade prúdi do tela, ktoré čistí. To vyvoláva zvláštne pohyby, kolísavú chôdzu, skoky, kotrmelce a iné opičie triky. Táto forma liečby kozmickou energiou je vrcholom Qigongu. Sifu ma dneska zase energetizoval a je to taký zvláštny pocit, že cítite, že sú niektoré miesta na tele, ktoré zrazu potrebujete napnúť, ktoré potrebujete natiahnuť. Vyslovene taký uvoľnený stretching, je to taký ten podvedomý, o ktorom Sifu hovorí o podvedomej práce. Hlavne potom to cítim a po niekoľkých razoch, keď ma energetizuje, tak potom to cítim, že naozaj som uvoľnenejšia. Myseľ mám uvoľnenejšiu, viem sa ľahšie dostať do toho stavu pri cvičení, že sa uvoľním. Keď sa hovorí o práci s energiou, zvyčajne sa nesprávne chápe a interpretuje tento pojem. Často sa spomína mágia a špiritualizmus, či rôzne záhadné fenomény. Avšak práca s energiou je v skutočnosti medicínska veda. Qigong a Tai Chi sú jednoznačne vedecké disciplíny. Teda často hovoríme o kozmickej energii a dnes vieme, že okolo nás je množstvo rôznej energie. Napríklad zemská energia, ktorá priamo ovplyvňuje naše životy, teda gravitácia.
V skutočnosti gravitácia ovplyvňuje náš každodenný život, každú sekundu nášho bytia. Ako príklad vám uvediem naše spriamené držanie tela. Keďže máme prednú časť tela ťažšiu, chrbtica je vystavená prehýbaniu vpred. Cvičenia Qigong a Tai Chi sa snažia napraviť držanie nášho tela tak, aby sa nervové dráhy vo vnútri stavcov nezasekávali a nepoškodzovali. Pôsobenie každej energie môžeme interpretovať vedecky. Dám vám ďalší príklad. Vieme, že ľudia žijúci v blízkosti stĺpov vysokého napätia sú často postihnutí leukémiou. A dnes, keď tu máme zväčšujúce sa ozónové diery a ultrafialové svetelné spektrum nimi žiariace, nám spôsobuje nádorové ochorenie. Takže to je to, o čom hovorí stará čínska medicína. Vzájomné pôsobenie kozmickej a ľudskej energie na organizmus. Podľa Číňanov je celkový zdravotný stav prepojený so 7 emóciami. Sú charakterizované ako radosť, hnev, skľúčenosť, obavy, zármutok, úzkosť a strach. Sú hlavnými patogénnymi činiteľmi pre vznik dnešných chorôb, v extrémnych prípadoch môžu vyvolať aj poruchy vnútorných orgánov. Ako napríklad nadmerná radosť môže viesť k infarktu, alebo nadmerný hnev môže v niektorých prípadoch spôsobiť až stratu vedomia. Dnešná tzv. Vysoká životná úroveň prináša so sebou samé účty, dlhy, čo je väčšinou spojené so stresom a depresiami. Psychické problémy potom vedú k nespavosti, k poruchám tráviaceho systému, k mentálnym poruchám. V prípade depresií sa človek v sebaľútosti uzatvorí do svojho vlastného sveta a pri nedostatku fyzickej námahy sa podobá na pohár plný stojacej, zatuchnutej vody. Trpí nedostatočným okysličením, nedostatočnou cirkuláciou krvi aj energie či v tele. Stagnujúca a zlá krv začína pomaly degenerovať bunky v tele a premieňať ich na karcinogénne zárodky. Na druhej strane genetické ochorenia, fyzické zranenia, ožarovanie či vírusové ochorenia môžu rovnako vyvolať nerovnováhu yin a yangu. Nech je príčina akákoľvek, náš endokrinný systém odmieta produkovať potrebný objem hormónov, ktoré sú dôležité pre našu životnú silu. K tomu sa pridáva narušenie imunitného systému a kvôli oslabeniu prirodzených obranných mechanizmov nastáva choroba. V prípade, že človek pochopí silu ozdravnej energie Qi, môže akceptovať túto netradičnú čínsku metódu liečenia. Tak ako tento fenomén zachytiť a nasmerovať, aby sa dosiahlo oživenie činnosti našich hlavných žliaz, ktoré začnú vylučovať viac hormónov podporujúcich metabolizmus, je hlavným objektom štúdia a tréningu čínskeho Qigongu. Všetko je v hlave, v mysli. Nakoniec je to náš vlastný mozog, ktorý riadi celý liečivý proces. Podľa vedcov využívame len 1/10 nášho mozgu, kým ostatných 90% je stále nepoznaných, nevyužitých, nepoužívaných. Preto vyzbrojený geniálnymi vedomosťami, správnymi schopnosťami a pozitívne naladení, máme veľmi vysoké šance na uzdravenie. V Číne patrí Qigong dôležitým celoživotným praktikám. Ľudia cvičia každý deň, v každom veku, bez ohľadu na počasie a kondíciu. Pokračujem. Povrchné vnímanie tých, čo do dávneho rituálu vkladajú svoj pretechnizovaný a stresujúci svet, vedie k tomu, že toto vynikajúce liečebné umenie je jednoducho pokladané za akési čarovanie či čudné praktiky.
Ak hovoríme o myslení, môžeme použiť slovo vedomie. Keď premýšľame, sme pri tzv. Vedomí. A tento stav určite nepomáha Qigong terapii, pretože touto metódou vstupujeme do podvedomej úrovne mysle. Takže ak myslíte a sústreďujete sa na niečo a odolávate technike terapie, nemôžete sa očistiť od nánosov v podvedomí. Then you can never change over from subconsciousness because we are dealing with subconscious muscle group. The organs, they are a subconscious muscle group. That's why you don't think. Preto je dôležité uvoľniť sa, dostať sa do stavu úplnej relaxácie a nechať telo spontánne, prirodzene reagovať. Pretože všetko vo vesmíre je prirodzené. Sme to iba my, ktorí neustále kráčame proti prúdu. Pažíme po nových emočných vzruchoch, po nových veciach, ktoré nepotrebujeme a častokrát kupujeme, aj keď na ne nemáme. Potom prídu časy ako tieto, kríza a ľudia sú v strese, krachujú a prichádzajú o prácu. Práve preto, ak sa na svet pozrieme cez tradičnú čínsku filozofiu, učiteľov ako Lao Tse a Konfucius, pochopíme, že najskôr musíme vybalansovať energiu, ktorá je v nás. A ak dokážeme vyvážiť energie v sebe, tak potom sa zlepšia medziľudské vzťahy a môžeme si zakladať rodiny. Ak sú v rovnováhe rodinné väzby, môžeme interakciou s ďalšími rodinami vytvoriť komunitu. A ak sú rôzne komunity v rovnováhe, tak máme národ. A samozrejme, ak je národ vyvážený, ľudia sú spokojní, uvoľnení, veci fungujú ako majú, národy sa spoja a my tu môžeme mať mier na zemi. Ale na nešťastie situácia je momentálne taká, že všetká energia je už na úrovni jednotlivca úplne zablokovaná. Zdá sa, že to bude trvať ešte veľmi, veľmi dlhý čas, kým sa nám ju podarí obnoviť. Qigong aj Tai Chi Chuan vďaka svojej práci s vnútornou energiou môžu vytvoriť to, čomu hovorím nová éra evolúcie. Pretože ak bude v rovnováhe energia mysle a tela, budeme sa správať veľmi korektne a nebudeme robiť hlúposti. A ak všetko v nás bude vybalansované, pretože celý vesmír je v rovnováhe, budeme žiť v harmónii. Harmónii a miery.